Šperk patrí k najstarším prejavom ľudskej kultúry. Ľudia sa odjakživa radi skrášľovali, aby na seba upozornili, zdôraznili svoje sociálne postavenie, odohnali zlých duchov alebo oslávili krásu prirodzených tvarov okolo seba. Kedysi sa viac zdobili aj muži, ale v súčasnosti sú šperky doménou žien, čo len dokazuje, že poslaním šperkov je predovšetkým estetizácia a okrášľovanie. Pritom šperky vôbec nemusia byť vyrobené z drahých kovov alebo vzácnych kameňov, podstatná je ich estetická hodnota. Šperky sú na to, aby sa nosili, a nie aby sa ukrývali v trezoroch. Je dôležitá ich široká dostupnosť a v tomto smere spôsobili závratný pokrok moderné technológie. Jednak umožnili výrobu vysokokvalitných a zároveň cenovo nenáročných hodiniek a šperkov a jednak nám už dávnejšie dovolujú nakupovať tovar v pohodlí domova len prostredníctvom nášho počítača. Túto formu internetového predaja ponúka aj špecialista na hodinky a šperky Hodinkár.sk. Naša internetová stránka Hodinkár.sk ponúka široký výber luxusných hodiniek a šperkov. Nájsť ju môžete veľmi jednoducho, a to napríklad tak, že si do Google prehľadávača zadáte heslo hodinkar.sk alebo nás nájdete v centre Nitry na Piaristickej 10. Pri nákupe cez internet je postup veľmi jednoduchý. Stačí si do Google prehľadávača zadať heslo hodinkar.sk, kde vás Google hneď odkáže na našu stránku. Po kliknutí sa vám zobrazí naša kompletná ponuka. Na ľavej strane môžete nájsť výber tých aktuálnych značiek, ktoré ponúkame. A samozrejme, v prípade, že máte značku, ktorá nie je v našej ponuke, môžete nám napísať mail a radi vám túto značku zoženieme. Záujemcov o značkové hodinky niekedy odradí ich cena. Väčšina ľudí je presvedčených, že značkové hodinky musia byť zároveň aj drahé. Hodinkár.sk dokazuje, že to môže byť aj inak. Jednou z nesporných výhod nákupu cez internet je napríklad cena. Ceny sa u nás pohybujú aj o 30 až 40% nižšie ako v klasických kamenných obchodoch. Nákupom cez internet môžete iba získať. Najprv si môžete v kľude, v pohodlí domova skontrolovať jednotlivé parametre, porovnať si ich. Takisto sú k dispozícii aj prehliadače, ktoré sú zamerané špecificky na hodinky. Porovnávajú jednotlivé parametre týchto hodiniek a v kľude si rozmyslieť, či o hodinky máte záujem. Ak vás zaujme napríklad veľmi obľúbený Guess, určite dámy nepohrdnú s jedným z najpredávanejších modelov Guess E. Hodinky sa zobrazujú podľa značiek typovo a každé jedny hodinky majú univerzálny kód. To znamená, že podľa tohto kódu si môžete v Google prehliadači pozrieť hodinky z iných uhlov. V prípade, že si konkrétny produkt vyberiete, stačí ho hodiť do košíka, vyplniť adresu, spôsob dopravy a platby a o zvyšok sa už postaráme. Dopravu si môžete zvoliť podľa toho, čo vám najviac vyhovuje. Ak je to Slovenská pošta, dodanie je 2 až 3 pracovné dni. Ak je to kuriér, tak je to zvyčajne do tých 24 hodín od nášho odoslania. V prípade, že máte možnosť prísť do Nitry, uvítame vás radi na Piaristickej 10, kde si môžete hodinky prehliadnúť, pozrieť sa, aké sú, môžete si ich porovnať s inými hodinkami a jednoducho vidíte na sebe ten estetický efekt. Je zaujímavým paradoxom, že na jednej strane majú šperky nespornú trvalú hodnotu, ale na druhej strane tieto ozdobné predmety očividne podliehajú móde. Na trhu sa neustále objavujú módne novinky a kto chce držať krok s dobou, nemôže tento vývoj ignorovať. Internetová stránka Hodinkár.sk je aj v tomto smere spoľahlivým a vždy aktuálnym pomocníkom. Hoci sa naša stránka volá Hodinkár.sk, máme na nej aj širokú ponuku luxusných šperkov. Nájdete tu značky ako Guess, Miss 60, Moschino, Swarovski a kľudne si z nich môžete vybrať čokoľvek vás zaujme. Šperky si vyberáme rovnakým spôsobom ako hodinky, stačí ich hodiť do košíka, vyplniť adresu,
zvoliť si typ platby a dopravu a objednávku odoslať. Podľa vašej objednávky vám tovar zašleme na vašu adresu. V prípade Slovenskej pošty môžete doručenie očakávať do 2-3 pracovných dní a v prípade kuriéra je to do 24 hodín od nášho expedovania. Pokiaľ dávate prednosť osobnému nákupu, môžete nás navštíviť v Nitre na Piaristickej 10, kde vám našu širokú ponuku šperkov radi ukážeme.